Anciáš jeden. Meškáš. Čo meškám? Veď aj takto niečo brániť. Všetci ešte drichmú. Dobré ránko. Čo je? Čarodejník Láb, najväčší... Čarodejník Láb, najväčší mák široko ďaleko k vašim službám. Zaželajte si, čo chcete. Za groš, za 2, splním všetky vaše túžby. Všetky vaše túžby. Chcem krásu. Krásu. Za groš pekná, za 2 krásavica. Čári mári, zmeň sa v tvári. Bradavica, pijavica, bude z teba krásavica. Keď sa pozrieš do tohto zrkadla, uvidíš krásavicu nad krásavice. Krásna. Krásna. Ďakujem. A vy sa čo smejete? Zavidíte. Aj Ondrik, vydaril sa ti. Mäkký, chrumkavý. Ľudia budú mať radosť. Ani na kráľovskom zámku taký nemajú. Tam by chlieb obyčajného pekára nejedli. Aj tam pečú iba z múky.
Absolútne nie. Nie. Vôbec nie. Katastrofa. Nie. Nie. Áno. Nie! Čaká na vás pýtať, vaša výsosť. Dosť bolo strelby a behania po lese. Čaká vás manželstvo a povinnosti. Naše dve krajiny budú naďalej nažívať v miery. To sľubujem vašej kráľovnej. Lipohrad rozpustil armádu. Od nás vám nič nehrozí. Tatransko si váži váš sľub, vaše veličenstvo. Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Šťastnú cestu. No, môžeme ísť. Ešte pýtač. Ja aj pýtač. Tak to vyzerá, princezná. Presne takto, princezna Anna z Lipohradu k vašim službám. Nevidíš korunku? Tak, strýko, kde je ten váš pýtač? Knieža Bojoslav II. Jediný a právoplatný panovník Drakónie. Vítam ťa, ctené knieža. Povedz, čo si želáš? Mám tu čest ti požiadať o ruku vašu prelestnú dceru, princeznú Annu. Už dlho moje srdce po vás túži. Zahorel som láskou a z tohto môjho utrpenia ma vie zachrániť len vaše áno. Vy ma milujete, knieža? Áno. A neviete bezo mňa žiť? Nie. A hoci sa dnes vidíme prvýkrát. Láska na prvý pohľad. A na druhý pohľad sa ukáže, že vaša láska je asi tak pravdivá ako kniha plná rozprávok. Nebudem vás napínať. Ďakujem, ale nie. Odmietate sa stať kňažnou Drakónie a mojou manželkou? Čestne odmietam. Ďakujem. To je urážka! Ďakujeme, vážené knieža. Šťastnú cestu. Neutekaj mi, knieža! Vravel si, že len čaká na moju ponuku. Ale veď áno, je starým lipohradským zvykom, že nevesta musí na prvýkrát ženíka vždy odmietnúť. Pardon. Odmietnúť? Naozaj? Áno, v skutočnosti je do teba zamilovaná až po uši. Nevidel si, ako na teba pozerala? Len sa nesmieš vzdať. Ja sa nikdy nevzdávam. A ty si pamätaj, že bez princeznej nebude armáda. Budeš navždy generál bez vojska. Iba neschopný poskok svojho brata. Princezná si za tebou už teraz ide oči vyplakať. To chápem. Tak, poď, no poď. Dobre. Dobre. No. Hlava. Dobre. Dobre. Tak, no tak toto springuješ takto. Sústreď sa, no. Poď. Dobre. Hak. Aj. Pekne, dobre. Ale tak tá noha zas. No, stojíš ako žaba. A noha. Takto? No takto. Pekný strech. Poď. Dobre. Dobre. Hak. Pekne. Aj. Dobre.
Ty si úplne ako tvoja mama, Anička. Prchká, drzá a úprimná. A nevychovaná. A je to tvoja chyba. Je narábať s kušou. Učíš ju s mečom. Na čo? S pýtačmi by sa mala naučiť. Pokoj, braček. Keď sa nechce vydávať, tak sa nebude. Vieš, ako dlho som ten zväzok vybavoval? Vieš, čo znamená? Spojenectvo. Spojenectvo. A proti komu? Poď na kone. Len ty a ja. Ako za starých čias. Berte si, kým je čerstvý. Ďakujem. A tebe, dievčatko? Prosím. No, peceň chleba, babička. A nech sa rozplýva na jazyku ako medík, tu máš. Ako vnúčikovi nové formičky. Á, aby sa mohol hrajkať. Pekárika. Ďau. Ešte ti chýba vojačik. Stonohat, nemáš požičať? Nie. A? Poriadne rob tie pusinky. Cukrárik. Krásne sú tie pusinky. Ondrík, treba na zajtra cesto zamiesiť. Otec bol vojak. Nosil zbraň a na bojsku bránil kráľovstvo a ja tu vyrábam pusinky. Lepšie vyrábať pusinky, ako umrieť na boisku. Nie, lepšie umrieť, ako premárniť život skysnutým cestom. Ondrík, neublíž si zasa. Raz si s tým strelíš do zadku. Stonoha, pravím ti, mal som 8 grošov. No, mal si a už nemáš. Moc míňaš. Moje mince! Dávajte pozor. Ale Veď si pravil, že nemáš. no veď nemám! Daj to sem. Stonoha! No! To sú moje mince, ty si mi ich potiahol. Ako vieš, že sú tvoje? Mám ich podpísať. Ha! Nevieš písať, mám na nich krížik! Ty klamár! Stonoha! Ty jeden krpec fúzatý! Urodzení páni, neráčite kúzielko za 3 grošíky? Stonoha! Stonoha zmizni! Tak za 2. Dal by som všetko na svete za to, aby si zmizol z mojho života, ty čert! Však skúsme. Čári mári, pervy červy, zmizni a nelez na nervy. Zmizol. Najmocnejší čarodejník Lipohrad k vašim službám. Vraveli ste, že dáte všetko na svete, ak... Stonoha, kamarát môj, ja som nechcel. No tak ak nedáte všetko na svete, tak štandardný cenník. Grošík za kuzielko. Ty zloduch, toto som nechcel! Stonoha, premenený v červa. Kamarát môj, čo to s tebou spravili? Ty prekliatý čarodejník!
Bodaj ťa. Hej! Dávaj! Pozor. To je môj terč. Aspoň sa spýtaj, či môžeš strieľať. Ale veď ten terč je voľný. Tam nestrieľaš. Strieľam si, kam chcem. Hej. Všade len je tam, kam máš. Ja aspoň mierim do stredu. Náhoda. A komu si potiahla kušu? Určite nemôže byť tvoja. Prečo? Lebo som žena? Nie. Lebo si obyčajná malá... Čo? Dievča. Baba. Či čo? A ty si kto? Nejaký veľmož? Kuša. Stará, polorozpadnutá, plná múky. Rovnako ako tvoje šaty a vlasy. Nie si nejaká drzá. Poviem otcovi, aby ti dal na zadok. Tak to by si musel ísť na audienciu ku kráľovi. Princezna? A ty si? Ondrej. Pekár. No tak sa ukáž. Ako vieš strieľať? Čo lepšie než obyčajné dievča, či čo? Ako sa to hovorí? Pekár, drž sa na mysle. Tento pomník sme stavali s otcom. Pamätáš sa? Po poslednej bitke o Lipov. Ty veľmi šikovný, Ladislav. Hotový murár. Čo ťa trápi, Arpád? Počúvaj ma, braček. Aspoň raz v živote ma počúvaj. Anna sa musí vydať za Bojoslava. Anna sa nepotrebuje vydať za nikoho. Je následnička trónu. Žena? Je to nevychované decko. Od smrti Alžbety ju iba rozmaznávaš. Čo bude robiť, keď našu krajinu napadnú cudzie vojska? Aké vojska, Arpád? Ladislav, počúvaj ma. Bojoslav má armádu. Pomôže nám. Zmocníme sa Tatranská! Rozšírime našu ríšu! Zvíťazíme! A zbohatneme! Arpád, ty stále hľadáš nepriateľa. Lipohrad nebude viesť vojnu. Už nikdy. Ak Boh dá. Mrháš celou svojou mocou. Si obyčajný zbabelec a slaboch a nevidíš si ďalej od nosa. Ako generál si skončil, Arpád. To nemôžeš. Môžem. Prišli sme o grošík za kúzlo. A to nevadí.
Kúpili sme zeleninku, nazbierame hríby, už rastú. Teba hľadám. Poď sem. Poď sem. A to iba preto, že mám iný názor. Rozhodol som. Si môj brat. Máš pri mne stáť. Pri tebe? Alebo 3 kroky za tebou. Celý život sa ti iba klaniam. Ty si kráľ a na mňa už nevydalo. Som kráľ. A kým ním budem, bude Lipohrad žiť v miery. Presne tak, kým ním budeš. Spamätaj sa, Arpád. Ladislav! Nepleť si moju milosrdnosť so slabosťou. Ešte som nedohovoril. Ladislav. Ladislav. Ladislav! Ladislav. Ladislav. Ako by som tu ani nebol. Čo tu lúskáš? Na koho tu lúskáš? Hej. Ušetri môj úbohý život, múdry a milosrdný Arpád. Počkaj. Teba poznám. Ty si čarodejník. Akékoľvek kúzlo, za grošík, ne, zadarmo. Len sa nado mnou zmiluj sa nado mnou. Bratče, Arpád. Niečo by sa možno našlo. Čím sa robí? Kráčaj. Pohni sa. Poďme. Tvoj. Dobre, kone. Ja? Koľko ešte? Už. Čo je? Kráčaj. Fuj. Čo to tu máš za chliev? Svetlo tu nemáš? Svetlo, samozrejme svetlo. A? Čo robíš? Nič. A ty čaruj. Nech už ani nepríde. Nechaj ho zmiznúť.
Áno, ja ťa potom možno ušetrím. Zmiznúť? Ako zmiznúť? Videl som ťa, ako si to spravil. Na zámku. Dobre, tak skúsme. No tak. Abrakadabra. Brach. Ach, strach. Počkajte. To bolo ináč. Čo je? Bude to? Áno. Čári mári vuk. A už ani muk. Veď sa nič nestalo. Ale veď nehovorí. Ale mal zmiznúť. Však ja som ešte neskončil. Tak poďme. Čári mári vles do škáry. Tak bude to. Áno. Lári fári, temné chmáry. Nech sa stratí, letí z gatí, všetci svätí. To čo má byť? Nejaký vták. Najskvelejší Arpád. Čo mám robiť s nejakým vtákom? No, chcel si, aby nepípol. No, on nepípne. Teda takto. On pípne, ale nikto mu neporozumie. Mal zmiznúť. A už ho nikdy viacej neuvidíme. Ty, keď o tomto pred niekým pípneš, tak... Zrútil sa do priepasti. Nie do rokliny? Áno, do rokliny. Prenasledovali jelenia. A ja som iba stihol zachytiť jeho plášť. Ach, rád som ja, radte. A koruna? Ako ho stala? Koruna mu spadla z hlavy. Ale veď som ju týmito rukami nasadzovala, držala pevne. Očividne nie dosť. Čo teraz? Kto bude vládnuť? Princezná Anna? Je iba žena. Slabá a rozmaznaná. Je to síce obeta, ale vlády sa musím ujať ja. Brat by to tak chcel. Nech žije kráľ Arpád. Nech
Nech žije král Arpád! A ty si kto? Vojak Koťuha a červ Stonoha. K vašim službám, veličenstvo. Áno, áno. Vaše veličenstvo. A vy ostatní ste iba obyčajné červy. Arpád! Je to pravda? Budeš vyšívať a čakať na ženíka, ako sa na princeznu patrí. Vy dve ju strážte. To nemôžeš! Triko! Nemôžeš! Kľúč zostane tu. Za žiadnych okolností neotvára. Kráľ môj! Triko! Na známosť sa dáva, že Lipohrad má nového kráľa. Múdreho a všemocného Arpáda. Kráľ je mŕtvý, nech žije kráľ. Madame Štumpe, keine Klatze vor Laufgarten. Ale tam je. Už tam nie je. Prosím vás, kde by sem moriak vyletel? Vymysliť zle na jedlo. Hubičky. Nás čekám vás do polievočky. Hubičky. Spravíme si obedík. Ne! Ne! Choď preč. My dvaja sa nepoznáme, počuješ? Choď preč. Choď za svojím bratom. Choď preč. On ťa má na svedomí, ja nie. Počuješ? Nie. Nechaj ma. Nechcem s vami už nič mať. Leď preč. Práca, vypadni. Počuješ? Čujte, ľudia. Čujte, ľudia Lipohradu. Nastali časy vojny. Úkladný nepriateľ na nás číha z juhu. Ale nezúfajte. Náš všemocný kráľ nás zachráni silnou armádou, do ktorej sa z každej lipohradskej rodiny musí za vojaka prihlásiť aspoň jeden muž. Nech žije kráľ Arpád. No čo robíš? Ty páliš moju zásteru? Ale veď je moja. A už ju nebudem potrebovať. Ondro, prosím ťa, nechoď tam. Ty nevieš, čo je vojna. Babi, je to moja povinnosť. A moja šanca. Neboj sa. Bojím. Slúbila som si, že ochránim aspoň teba. Ale teraz ja ochránim teba, babi. No. Babi. Ondro. Babi. Nie. Babi. Ondro. Babi. Ondro. Ahoj. Ondro. Ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim, ty baran tvrdohlavý.
Malička, daj grošík za kúzlo. Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, ľavobok, raz, dva, pokračujte, raz, dva. Vidíš ich, Stonoha? Ako sme vďaka novému kráľovi povýšili. Len ty si už poručníckú uniformu neoblečieš, čo? Stonoha, ešte raz tak vidieť tvoju darebnú tvár. Kočuha! Áno. Ty si ma dal začarovať! 2 mesiace sa trepem domov! Stonoha, ty nie si dažďovka? Ja ti dám dažďovka! Hej, kam ideš? Mám audienciu u toho, ktorého voláte kráľom. Aj kráľ, pole treba povorať. A ja si tu pochodujem. Niekto musí brániť kráľovstvo. A kto je? A pred kým? Stonoha tak radšej opäť drží v náruči. Jeden dobrovoľník so mnou. Ja. Ty, poď. A vy ostatní, tu máte zatiaľ poručíka Stonohu. Poznáte ho, predtým bol dažďovka. Oni ti už povedia, čo ako. Poď. Tak, chlapi, ako to tu chodí? My rátame a veliteľ pochoduje. Naozaj? Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz. Poriadne! Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Takže kráľ Ladislav vám slúbil. Kráľ Ladislav prisahal, že naše kráľovstvá budú žiť navždy v miery. On vám dokonca prisahal. No pozrime sa na to. Ale kde je kráľ Ladislav? Ladislav, kráľu náš! Kde si? Ja ho tu nikde nevidím. Ladislav! Už viem. On zahynul. Padol do priepasti. Nie náhodou do rokliny. To je snáď jedno. V každom prípade tu nie je. A kráľom som tu teraz ja. A odkáž tej svojej kráľovnej, že keď neposunie svoju južnú hranicu až k tej severnej, tak bude vojna. A v tom vašom Tatransku nezostane kameň na kameni. Na budúce sa slušnejšie oblečte. Nie ako papagáj. Avon! Hej, makaj. Občas to tam chod skontrolovať. Ale princeznu von nepustiť. Vieš, je tak trochu. No.
dávania. Vyšívať treba. A pekne krížikovým stehom. Krížikovým? Nie spätným? Oh, čo je? Prepačte. Len som sa chcel uistiť, že je všetko v poriadku. Ty si ma pamätáš? Prečo by som si ťa nepamätala? Akurát si vymenil zamúčenú zastieru za zradcovskú uniformu. Máme termín svadby. Potrebuješ svadobné šaty. Nie. Nie. Stráže, chyťte ju a zoberte jej miery. Nie! Veď princeznu treba chrániť, je to následnička trónu. Do žalára s ním a o hlavu skrátiť. Koláče, nie! Hej, chytajte ho! Čo tu stojíte? Vy plechovice, nemožné, nemotorné, rýchlo! Poď! Teraz som prišiel! Najskôr pochodovať, potom utekať. Nemôžeme si poležať, posedieť. No dobre. Všetci za ním! Bež dozadu, ja ich zadržím. Už idem! No, vyvalili ste mi dvere. Kde máš mu? S vami je v zámku, vojak je z neho. Joj, je v poriadku. Kedy si ho videla naposledy? Keď som ešte nemala vyvalené dvere. Keby sa náhodou vrátil. Dvere! A ty čo fučíš? Nepomôžeš mu? Ale ja... Dvere! Stolohan, poď. Tak. Nenechávaj ma tu. Ale veď musíme jeden z ľudí. Tak. Sem poď, kam ideš? Ja neverím. Zase si tu. Už som ti povedal, že ti nepomôžem. Nemôžem. Ja som videl, čo sa deje v kráľovstve, nie som slepý, ale čo ja s tým mám? Biedný som bol vtedy, biedný som aj teraz. Je mi úplne jedno, kto vládne. A ty len furt, že premeň ma, premeň ma. No jasné. Ja ťa premením a ty ma uvrhneš do žalára. Dobre. Tak to skúsme. Ale keď sa to nepodarí, tak sa potom nesťažuj. Čári mári.
Malý starý, nech si sa pekný tvári. Abrakadabra. Čo je? Prestan sa rehotať! Vyzerám ako ty, ako úplný cibazol. Nerehot sa, lebo ťa upečiem. Vravel som ti, že to neviem. Ale nebuď smutný. Tu sa niekde píše, že za jesennej rovnodennosti na konci leta v lese rastie zázračný hríb, ktorý dokáže akékoľvek kúzlo. Čo chceš? Pán kráľ, prosím, rodine na jedlo prispieť. Nemám z čoho deti živiť. A ja teba mám z čoho živiť? Vzali ste mi muža, aj najstaršieho chlapca. Nemá kto doma pomáhať. Dajte jej vrece obilia. A najtučnejšiu hus z kráľovského chlieva. A všetkým ostatným tiež. Múdry a milosrdný kráľ Arpád. Nech žije kráľ! Ďakujem, milosrdný kráľu! Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Vaše veličenstvo, a ktože bude armádu platiť? Zvýšte im dane. Všetkým. A z čoho budú ľudia žiť? A to si hovoríte, radcovia? Tak niečo vymyslite! Ako by ste? Čo by ste? Odkiaľ to mám veď? Von! Von! Všetci von! Okamžite von! Povedal som všetci von! Čarodejník. Ponižený služobník, kráľu môj. Čo chceš? Vaše veličenstvo si isto pamätá, akú službičku som pre nich vykonal. Mrč! Lebo ťa dám katovi. Ja, to by som nerobil. Keď čarodejník zomrie, všetky kúzla, ktoré dovtedy vykonal, sa zvrátia. Keby som zomrel, aj orol by sa opäť stal. Ticho! Už ani slovo. No však ja nič. Ja len tak, že chudobný som, viete? Ľudia sa majú zlé. Nemá mi kto za kúzla platiť. A možno keby vaše veličenstvo lepšie viedlo toto kráľovstvo, no tak aspoň meštek dukátikov, keď už sa musím o toho orla starať. A kde vezmem istotu, že ho naozaj máš? Čo to je? Čári mári. Mlajak plášť ma ukryť smie. Čo to robíš? Nech ma nikto neuzrie. Čo to robíš? Prestaň! Pomoc! Útok na kráľa! Pomoc! Poďte všetci sem! Koťuha! Červ! Pomoc! Výkladnú! Kráľ je v nebezpečenstve! Útok na kráľa! Útok, kráľ môj! Ale odkiaľ? Odčadiaľ! Pomôžte mi! Sme v obliehaní! Váš kráľ! Zachráňte ma! Chráňte ma vlastnými telami! Áno, beriem si ťa.
kým nás smrť nerozdelí. Ďakujem. Čo, chceš, aby ma porazilo? Kvôli tebe som skoro o život prišiel. To bol teda nápad. S kožou na trh a za nič. Ani grošík. Čo, hlavne, že ty si spokojný. Čo? Vrať sa odtiaľto, ty sliepka. Dobre, počkaj, zostaň. Ja som to tak nemyslel. Prepáč. Pozri, čo som ti uchmatol na zámku. Si král? Veď torty máš rád, nie? Daj si. Knieža Bojoslav II. Zdravíčko. Knieža drahé, princezná sa ťa už nevie dočkať. Naozaj? Áno, naozaj, veď poď, presvedčíš sa o tom sám. Čo sa deje? Kde je? Starým lipohradským zvykom, že princezná nesmie vidieť ženíka ešte pred sobášom. Ja hlava deravá. Choď a prichystaj sa vo svojich komnatách na sobáš, drahé knieža. Ale nech si pohne, lebo nebudeš mať armádu. Svadba bude. Akože sa Arpád volám. Kde je princezná? Chcem čarodejníka, princezu, aj orla! Ani komu, ani mu! Ľudia Lipohradu, chystajte sa na kráľovskú svadbu. Princezná Anna si berie knieža Bojoslava II. Radujte sa a plesajte. Do zámku ma späť nedostaneš. Do palona! Princeza? Čo tu robíš? Utiekol som. Prvé, čo robíš, je, že trieskaš ľudí po hlave. Tak sa prezleč v tej zradcovskej uniforme, keď už si bol taký hlúpy, že si sa do nej obliekol. Nemám tu kráľovský šatník. Predstav si. Sleduj ma. Čo robíš? Veď orla.
hľadám. A tak robí orol, hej? Pi, pi, pi. A ako robí orol? No veď... Hú! Aha. Hú, orol! Orol, hú! Dobre, veď už idem, čo furt škriekáš? Kadiaľ? A kam? A čo vy tu takto v lese sami dvaja? Si s vojakmi? Čo? Ja nepotrebujem armádu. Ja som najmocnejší čarodejník široko ďaleko. A vieš nám pomôcť, čarodejník? Nie, to nie je dobrý nápad. A máš lepší. Pomôže. Inak by to ten tak neodpustí. Za mnou! Môj hrdina. Šlapeme, už len kúsok. Tak, vitajte v mojom kráľovstve. Ostanete tu, kým sa vojsko nepresunie cez les. A to bude dokedy? No, asi do konca leta. To poznám. On ma zachránil. Ten je tvoj? No, občas sem priletí. Ale čo skoro vyrastie hríb. Čo vyrastie? Ako vidíte, nie som veľmi bohatý. Ako mi oplatíte moju pohostinnosť? No. Dobrou večerou? Ja to tu môžem upratať. Daj to sem, to je moje. Aj to je moje. Daj to sem. Ty tu nepráš. Počuješ? Pusti to. Prestaň tu múčiť. Pusti to. Aj to je moje. Fuj. Nechaj to tak. Neumývaj okná. Ja chcem ich špinavé. Počuješ ma? Nie, to sú moje pavučiny. Nechaj ich tak. Ja chcem mať tu tieto pavučiny. Počuješ? Všetko je tu moje. Ja sa zblázním. Jedzte, kým je teplý. Mňam. Takýto dobrý som nejedla ani u nás na zámku. Výborný. A čo robí princezna tak ďaleko od zámku? Nebojte sa. Ja vás neprezradím. U nás ste v bezpečí. Vaše veličenstvo! Vaše veličenstvo! Čo je? Čo pre mňa máte? Máme orla! To čo je toto? Orol, môj pane. Toto je orol? Je to nejaká vrana, či čo? Vták ako vták, veličenstvo. Mali ste mi zohnať princeznu, čarodejníka a orla. Kde sú? Neviete chytiť jedného vandráka? Je to temný čarodejník, tuto Je to nechodný zarevák! Rovnako ako vy dvaja. O pár dní má princezná s kniežaťom Bojoslavom sobáš. Keď na ňom nebude prítomná a čarodejník s orlom nebudú v žalári,
obidvoch vás vlastnoručne zodnem. Tupou sekerou! Zmiznite. Vzala si mi kušu. Konečne ju niekto používa správne. Vrátiť. Hneď. Máš zlú techniku. Ale naučím ťa. Nohy na šírku pliec, váha mierne dopredu na špičku nôh. Lakeť nižšie, brada hore. Všetká sila je v 3 prstoch. A teraz môžem strieľať? No mohol by si, keby si mal v kuši šíp. Čarodejník! Potrebujeme liečivé bylinky! Rýchlo! Neboj sa, všetko bude v poriadku. Možno to aj nebude treba odrezať. Čarodejník! Čo sa deje? Ale sme v keli. Ja som si strelil medzi prsty. To sa ti podobá. Ale bála si sa o mňa. Nezapieraj. Čo je? Čo sa stalo? Som v poriadku? Fuj. To nie si zabudol. Užitočnejší si bol, keď si bol dažďovka. Nikdy som nebol dažďovka. Koník, hop, k nohe. Čo tu robíš? Ja sa kúpem. Nevidíš? Cítim. Hej. Počkaj! Čo je? Čo tak gániš? Hej, fuj! Fuj! To nie je pre teba! Fuj! Daj mi! Hej, shit! To nie je pre teba! Fuj!
A dnes máme aj múčnik. Tak my sa tu napchávame a Arpad zatiaľ drancuje kráľovstvo a chystá vojnu. Musíme niečo urobiť. Nemôžeme sa už viac skrývať. Veď som predsa princezna. A čo chceš robiť? Bez princeznej nebude svadba. Bez svadby nebude armáda. Bez armády nebude vojna. Niekedy urobíš viac, keď nič neurobíš. Takže tu budeme len tak sedieť. No? A dokedy? Už čoskoro sa všetko na dobre obráti. Ako vieš? Tak sa mi zdá. Nemôžeme len čakať, čo bude. Musíme sa pokúsiť zosadiť Arpada z trónu. A čo chce spraviť? No povedz mi, čo chce spraviť? Jedine, že by si sa vydala za mocného princa a prišla so svojou vlastnou armádou. Nie. Ja sa nikdy nevydám. A to ani keď nájdeš lásku? Také niečo nie je. Láska je len pekné slovo na balamutenie. 100-krát som to videla. Keď vtáčika lapajú a k nemu spievajú. Kam ideš? Skúsim prejsť cez bojsko. Pridám sa k tatranskej armáde. A to sa ma ani nespýtaš, či nepôjdem s tebou? A chcela by si vôbec? Nemôžete odísť? Ešte nie. Prečo? Koho si proti nám poštval ty, Ježibaba? Čarodejník! Ale nikoho čo blázniť, ale treba ešte vyčkať. Ale prečo? Lebo! Ale prečo? Dobre. Decka, dnes v lese vyrástol zázračný hríb, ktorý znovu vráti kráľa Ladislava. Čo vieš o kráľovi? Kráľ predsa zomrel. Nie tak celkom. Nie tak celkom? A to je ako? Tam sedí. Ty nie si normálny. Asi som blázon, ale... Oci? Ty si premenil kráľa Ladislava na orla? Ja nie, to Arpád. To ja nie. Ja iba trošku. Ale všetko sa na dobre obráti. Vyrástol hríb, ktorý zvráti každé kúzlo. Ale premeníš kráľa späť však? Sľubujem, 100-krát som to už oľutoval. Lebo ak nie, tak každý predsa vie, že keď zmárniš čarodejníka, tak všetky jeho kúzla sa zrušia. No tak to by ste mi neurobili. Nie. Nájdi hríb a premeň kráľa. Už je najvyšší čas. To brne neváži tomu. Stonoha, zober to. Nie. To je rozkaz, ticho. Hej. Stonoha,
Pomôž mi! Pomôž si. Hej, Ďura. No, poď. Čo no, poď? Poďme, poďme hore! Dobre, Čo je? dobre. To je rozkaz! Dobre. Poručík Stonoha, hore! Hore! Daj sa, čarodejník! Á, princezna! A orol! A zbeh Ondrej. Tak predsa bude zlato. Cink, cink. Len cez moju mŕtvolu. Môže byť. Zavri okno, nech tak nevyletí. Ondrej, ber orla. Mne neublížia. No tak kde je? Niekde tu musí byť. Kde je? No tak, ukáž sa. Musí tu byť. Kde si? Kde si? Mlč, princezna. Ty čo sa rehoceš? Orol uletel a čarodejníka nie je. Ale máme princeznu a zbeha. Aha. Král nás vyváži zlatom. Mám ho! Sme zachránení! Čarodejník, s tebou mám nevybavené účty. Čári mári, abrakadabra. Čári mári, abrakadabra. Čári mári, abrakadabra. Čo robí? Mári, abrakadabra. Čo robíš? Vietor nech fúka, oheň nech hreje, voda nech kvapká, zem nech sa chveje. Nech prestane! Prestaň! Nech slovo je len pravda a skutok dáva tvár. Nech pominie sa krivda, jedna sú vždy pár. Čári mári, nech skončia kmári, nech skončia kmári. Čári mári, končia kmári. Kde je Anička? Pustite ma! Pustite ma! Pustite ma! Kde je Anička? Pustite ma!
Anička! Anička! Kde je Anička? Tu si premýšľaj. Pekár. Čo ste sa spravili? Anička! No! Kde je princesa? Nabok. Kde je Anna? Kde je Orol? Zbeh. A kde je čarodejník? Čarodejník premení kráľa Ladislava späť a to bude tvoj koniec. Ladislava? Nie je on náhodou mŕtvy? Hovorí z cesty! Treba ho umlčať. Seker. Všetkým poviem, čo si spravil, Arpa. Nič! Poďte, je Anička! Poďte, princesa! Stoj! Arpad, ak si jej niečo spravil, tak... Arpad! Arpad! Nechce si vyskúšať svadobné šaty. Nechce? Ale no tak. Viem všetko. Kráľa si dal premeniť na orla. Si uzurpátor. Je to pravda? Ale prosím vás, princezná sa pomiatla na rozume. Ale to nič. Svadba s Bojoslavom ju z toho vylieči. Nevydám sa za ňo, striko. Nikdy. Ale vydáš. A odídeš z Lipohradu. Nie. Chceš snáď niekoho iného? Toho zbeha, čo za tebou kvičí v žalári? Ale pozrime sa. Hrdá princezná stratila srdce pre muža z ľudu dojímavé. A kde chceš, aby som ho popravil? Vydáš sa za Bojoslava. Zajtra. A to je moje posledné slovo. Princezna. Nie princezná. Anna. Tvoja Anička. Si v poriadku? Nespravili ti nič? Ondrej, mohol si utiecť. Mal si utiecť. Prečo? Lebo ťa ľúbim. Ondrej. Ľúbim ťa. Aj keď si tvrdohlava a neznesiteľná. Aj keď ma občas privádzaš do šialenstva. Ľúbim ťa, aj keď ty na lásku neveríš. Aj keď si princezná a ja len pekár. Ale ty nie si len pekár. Ty si môj pekár. To si fakt. Prísahám na všetky kozle sveta. Ľúbim ťa. Ale vezmem si niekoho iného. Tvoj čas uplynul, princezná. Anna, prečo? Harry bol zničený. Lab nám už nepomôže. Už musím ísť. Nespomínaj na mňa vzlom. Anička!
Poriadne to drž. Princezna Anna zvolila k sobašu s kniežaťom Bojoslavom. No, konečne. Bude svadba. Výborne. Výborne. A čo bude s pekárom? Aj tak popraviť. Ale veď ste povedali, pane, veličenstvo. Aj tak popraviť. Nevinného človeka. Len tak. Nebude vzbúra? No tak si niečo vymyslíme. Vymyslíme. Všetko to na neho hodíme. Presne tak. Tak svadba alebo pohreb? Nie! Podarí sa to. Musí. Čári mári. Zasa nič. Čo je toto za jazyk? Totus mundus tremus. Totus mundus tremus. Ja už nevládzem, už mám toho dosť. Taký bordel. To by mi Anna dala. Snažím sa ťa premeniť, ale neviem to. A ja neviem, čo mám robiť. Všetko je to moja chyba. Ja som babrák, neschopný. Všetko by som dal, keby som ťa mohol premeniť a Ondríka s Aničkou zachrániť. Všetko. Všetko. Dnes bude Ondrej Pekár odsúdený. Múdry kráľ Arpád u ňoho viaceré zločiny zistil. Ondrej paktoval so zlým čarodejníkom Lábom. To nie je pravda! Ľudia! Pekár Ondrej aj našu krásnu princeznú Aničku uniesol a počaroval jej s čarodejníkovou pomocou. Ondrej Pekár je obžalovaný, že dobrého kráľa Ladislava zmárnil. Von! To sa nikdy nestalo! Počujete, ľudia, majte rozum! Prichádza kráľ. Toto čo má znamenať? Prekvapenie. Počkajte! To je podvod! Ondrej je nevinný! Ľudia! Sľúbil si mi, že ho ušetríš. Rozmyslel som si to. Ja si Bohuslava nevezmem. Ale vezmeš, lebo inak tu v Lipohrade nezostane kameň na kameni. Šup, šup, nudím sa. Reškat!
Ľudia dobrí, to nemôžete dopustiť. Mňa popravte. Ja som ten zlý čarodejník, ktorý vám zaklial kráľa. Mňa skantrite. Za všetko môžem ja. Celý život mi išlo iba o moje blaho. Všetkých som vás klamal. Reškat! Ale ja mám hen toho. Na hen toho zabudni. Mňa si vezmi. Reš! Je to podvodník. Sľúbil mi večnú krásu a aha. Ale však veď nie si až taká škaredá. Ale je škaredá! Za to si zaslúžim smrť. Aj za to, že vám nenesú sliepky. Aj za to môžem ja. Aj za to, že na námestí studňa vyschla. Aj za vaše vyrážky a vypadané zuby a vlasy. Všetko je to moja vina. Reš! Neopováž sa! Prečo? Sám chce zomrieť. Je to zlý čarodejník. Reš! Nech sa všetky kôzla odčinia. Otec! Panička. Ako? Zázrak. To láp. Čo? Ja? Jeho obeta prelomila kúzu. Ďakujem ti. Nezasvetíš ma? Arpa! Nepozdravíš brata? Vítaj. Snáď by si neublížil svojmu jedinému bratovi, Ladislav. Budeš žiť. Ale nie tu, v Lipohrade. A kde? Zmizí mi z očí. Ale kam? Ty! A tvoj noh sledí. Rozkaz. A to sa týka aj teba, knieža Bojoslav. Nevesta ťa nechce. Nie. Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Nech žije kráľ! Kráľ môj, prepáč, že som ťa... Stáň, Láp. Zaslúžim si trest. Sám si spoznal svoje chyby, sám si ich napravil. Som ti vďačný, že si ma prichýlil. Aj keď tortou si ma krmiť nemusel. Otec? Vaše veličenstvo. Takže toto je ten, ktorý si získal tvoje srdce. Áno, Vravela si, že láska je hlúposť. ale nie je láska k môjmu pekárovi. Ja viem, že som len obyčajný pekár. Vaše veličenstvo. Ale Aničku ľúbim viac než akýkoľvek princ. Bol si statočný, Ondrej. Ďakujem ti. Za odmenu ti dávam titul kráľovského pekára. Hádam ste si nemysleli, že bude svadba. Však ste ešte deti. A
teraz späť do zámku. Po Arpádovom panovaní nás čaká veľa práce. Poď. Ako mi mohol zmiznúť kôň? A vy? Kde máte konie? Patria kráľovi. Kráľovstvo za konia! Drahé knieža, ako ďaleko je ešte do tej tvojej krajiny? Do mojej krajiny? Pre teba? Ozaj ďaleko. Tak ďaleko, že ty tam nikdy nedôjdeš. Ale ako to? Myslel som si, že sme priatelia, že sme spojenci. My dvaja? Nikdy. Preklínam deň, keď som sa s tebou spolčil, ty tajtrlík. Ja som tajtrlík? Hej! A čo to je? To si ty. A do mojej krajiny máš vstup zakázaný. Ty somár. Sám si somár. Teraz kam? Poraď, Stonoha. No už vrátiť sa nemôžeme. Tak už len vpred. A začneme od znova. Ešte som sa neoženil, už ma žena bije. Takže ďakujem a nech vám padne na úžitok. A ešte jeden. Ideme, decka. Ondrík, nebuď smutný. Braj si ide brať tatranského princa. Tak to chodí, no. Princezná je princezná. Ja som len pekár. Sedíš tu 2 mesiace. Poď už von, Anička. Zastrieľame si z kuše. Budem ti robiť živý terč. Čo povieš? Hm? Ale už ma hneváš, Anna. Budeš tu kysnúť ako cesto. Tvrdohlava si ako tvoja mama. Anička. Nechaj ma. Čo odo mňa chceš? Ja len chcem, aby si bola šťastná. Vaša výsosť, čím poslúžime? Anča. Tak,
Tak takú tortu by som si želala na svadbu. Tak dúfam, že bude chutiť aj tatranskému princovi. Prajem veľa šťastia. Veľa šťastia. Ondrej, budem sa vydávať. Hlavne, aby si bola šťastná. Ale... Tam sú. Ja budem šťastná len s pekárom. So mnou? Iného pekára nepoznám. Anna, ale... Ľúbim ťa. Ja teba. Máš odkiaľ? Daj mi pokoj, starena, lebo ťa začarujem. Čári, mári. Ja ti dám také čári, mári, že... Keď som tu sám, si môj